Ahojte, ja som Alex a v tomto videu vám porozprávam o tranzite Pluta znamením vodnára. Bude to prvé z asi viacerých videí o tejto téme, prípadne o podobných témach o Plute. A v tomto videu sa pozriem na to, čo môže znamenať práve tento tranzit a tento vstup Pluta do vodnára a čo by to mohlo znamenať pre vás. Preto ďalej vo videu nájdete jednotlivé znamenia, hlavne jednotlivé ascendenty a budete si môcť vypočuť predpoveď práve pre vás. Akurát Pluto je pomerne náročná planéta, ktorá môže priniesť aj pomerne veľa pozitívneho, ale je to náročná planéta. Preto by bolo fajn si pri počúvaní tých mojich predpovedí uvedomiť, že existujú aj iné planéty. Chystám napríklad video o vstupe Jupiteru do znamenia Býka. Tam potom bude veľa pozitívneho a veľa ľahkého a príjemného a tak. Ale zrovna toto Pluto môže byť aj náročné, rovnako ako moje predchádzajúce video o Saturne bolo aj o dosť náročných záležitostiach. A potom to môže znieť, že tu predpovedám len samé zlé veci. To nie je pravda, len toto zrovna sú dva zaujímavé tranzity, dve planéty, ktoré menia znamenie v tomto období a obidve sú pomerne náročné. Takže sa vôbec nedeste, že všetko bude len zlé. Samozrejme, bude veľmi veľa dobrého, akurát planét je veľa. A toto sú zrovna také náročnejšie, niektoré sú príjemnejšie a hlavne každý má svoj vlastný, osobný, neopakovateľný horoskop. Takže v konečnom dôsledku aj tieto moje predpovede sú také všeobecnejšie. Ak by vás zaujímala osobnejšia predpoveď, osobnejší pohľad na nejakú tú oblasť vášho života alebo na vás cez astrológiu, tak sa na to môžeme určite pozrieť spolu. A ono záleží napríklad aj na tom, ako vyzerá Pluto, s ktorým ste sa narodili. Aké aspekty na ňo práve vtedy tvorili ostatné planéty a tak celkovo. Takže toto sú také všeobecnejšie predpovede. Keď sa pozriem celkovo na Pluto vo Vodnárovi, Pluto vstúpi do znamenia Vodnára 23. marca 2023 a hneď z neho aj vystúpi už 11. júna. Dostane sa len tak na 0,5 stupňa, takže tento rok to bude len taká ochutnávka Pluta. Potom do ňoho znova vstúpi 20. januára 2024, ostane tam do 1. septembra 2024, na chvíľku sa ešte vráti do Kozorožca, ale potom 19. novembra 2024 už vstúpi skutočne do toho Vodnára a ostane v ňom až do 8. marca 2043. Tranzit Pluta jednotlivými znameniami môže byť rozlične dlhý, pretože Pluto mení svoju rýchlosť a má takú menej stabilnú dráhu než ostatné planéty. Dokonca to teoreticky už vraj ani není planéta, ale pre nás astrologov Pluto stále planéta je a v mojom srdci vždy Pluto ostane planétou, preto o Plute budem rozprávať ako o planéte. Pluto je planétou, ktorá v astrológii prezentuje transformáciu, hĺbku,
a moc, zneužitie moci, kontrolu, manipuláciu, ale zároveň aj hlboké prežívanie života. Pluto je o moci nad vlastným životom, mocou nad celkovo vecami, nad ktorými sa dá mať moc. A je to o hlbokom prerode. Je o znovuzrodení. Je to planéta, ktorá ide práve do tej veľkej hĺbky, až k tým koreňom, až k nášmu tieňu, k nášmu nevedomiu. Pluto je aj o raste, ktorý pochádza z bolesti. A ono to môže byť na jednej strane pomerne až desivá planéta, ale dokáže priniesť aj dobré veci. Z mojich skúseností s tranzitmi Pluta môžem povedať, že Pluto je planéta, ktorá vám dokáže ako keby aktivovať nejakú oblasť. Napríklad môj nejaký ten, povedzme, ľúbostný život začal vlastne opozíciou Pluta na moju Venušu. Do tej doby nič a potom sa to rozbehlo pred nejakými tými, myslím, 17 rokmi. A je to planéta o krízach a o prekonávaní kríz. O hľadaní si spôsobov, ako tie krízy prekonať. Ono o Saturne sa hovorí, že je to taký učiteľ, ktorý nás prinúti usporiadať si život, ale Pluto je ešte častokrát náročnejšie. Ale to, že vstupuje do vodnára, v konečnom dôsledku zase až toľko neznamená. Pretože Pluto stále existuje. Každý z nás máme Pluto v našom osobnom horoskope. Akurát sa trošičku zmení jeho energia. Ale tým pádom, že prejde do iného znamenia, to zase znamená, že to predchádzajúce znamenie, ten kozorožec, je nejakým spôsobom dokončený. Chcela by som urobiť aj video o prechode Pluta práve znamením kozorožca, z ktorého teraz vychádza, na také rozlúčenie sa s touto energiou a na zamyslenie sa nad tým, čo vám vlastne Pluto v kozorožcovi prinieslo. Tam by som totiž chcela rozdeliť na jednotlivé ascendenty, aby ste sa práve mohli zamyslieť nad poslednými rokmi vášho života. A aj vďaka tomu lepšie pochopiť túto planétu. Ono Pluto je napríklad veľmi zaujímavé vo vzťahoch, pretože Pluto dodáva vzťahom veľkú hĺbku a dokáže ich brať nesmierne vážne. Akurát potom je tam teda aj jeho negatívna stránka, ktorá môže priniesť žiarlivosť, majetníckosť a nejakú tú celkovú toxicitu do vzťahov. Vodnár je vzdušné, fixné mužské znamenie. Vzdušný živel mu dodáva racionalitu, zameranie sa na slová, na myšlienky. Fixná, pevná kvalita je práve o tej pevnosti, o stabilite. O tom, že vodnár je síce veľmi originálne, vizionárske
znamenie, ale vlastne nemá rád príliš časté zmeny. Snaží sa z tých svojich myšlienok, vízií, predstave o tom, ako by svet mal fungovať, urobiť pevnú realitu, ktorá sa nemení každý týždeň. A mužská polarita je o aktivite. Celkovo je vodnár veľmi, ako som hovorila, vizionárske, originálne znamenie, ktoré má svoju predstavu o živote, ale tá predstava môže byť až trošku príliš napred pre nás ostatných, preto môže vodnár pôsobiť ako rebel. Je to veľmi pekné vlastne humanitárne znamenie. Vodnárom veľmi záleží na ľuďoch okolo nich, na nejakej tej ich komunite, na ich priateľoch. Môže im na nich záležať ešte viac ako na nich samých, ale zároveň vo vodnárovi je nejaké to odosobnenie. Je to znamenie, ktoré je opačné znameniu leva, levový vládne slnko a slnko prezentuje srdce a ego. Preto môže vodnár byť až trošku odosobnený sám od seba. Vodnár je zároveň znamením technológií, elektriny, počítačov, robotov, umelej inteligencie. Celkovo je to znamenie pokroku a aj vedeckého pokroku. O znamení vodnára teda momentálne tiež pripravujem video, takže to si tiež o ňom viac povieme trošku neskôr. A čo teda môže znamenať Pluto vo vodnárovi? Pluto je planetou transformácie a vodnár je znamením originality, technológií, vizionárstva, slobody. Preto tento tranzit môže priniesť práve väčšiu túžbu po slobode na jednej strane a väčšiu túžbu po schopnosti a po možnosti vyjadriť svoju vlastnú originalitu a autenticitu. Preto predpokladám, že budeme naďalej vidieť, že ľudia budú mať svoje vlastné rozličnejšie názory. Spoločnosť sa bude naďalej viac diverzifikovať a individualizovať. Zároveň teda môže tento tranzit priniesť aj väčší dôraz na humanitárnosť a na pomoc iným, na pomoc ľuďom po celom svete. Pretože tak, ako sme každý iný v meste, v ktorom bývame, alebo tak, ako sme každý z nás iný, či už ako na Slovensku alebo v Čechách, tak každý človek je iný po celom svete a tento tranzit môže priniesť práve to uvedomenie si, že nám má viac záležať aj na ľuďoch po celom svete. Lev je veľmi tradičné znamenie. Lev je znamením kráľovstva. Kdežto vodnár
Opačné znamenie levový je znamením anarchie a toho, že žiadnych vládcov vlastne nepotrebujeme, pretože by sme sa každý mali vedieť správať slušne a slobodne aj bez toho, aby sme nejakého toho vládcu mali. A je to práve znamenie takého toho, že moja sloboda by mala končiť tam, kde začína tvoja sloboda. Takýto postupný proces môže tento tranzit priniesť. Ale s tým, že ono to bude trvať 20 rokov. Ako je to proces, není to jednorazová udalosť. Preto predsa len svet pred 20 rokmi vyzeral inak, ako vyzerá teraz. Takže uvidíme, ako bude vyzerať o 20 rokov. Ďalej môže teda tento tranzit priniesť aj celkovo otvorenejší pohľad na LGBTQ plus komunitu, ešte otvorenejší, než ako sa k nej formuje pohľad v tejto chvíli. Celkovo na otvorenosť rozličnosti ľudí. A na otvorenosť originalite. To teda predtým, než sa úplne otvorí, môže prejsť aj nejakou tou krízou. Pluto je v mnohom o takom hľadaní si svojej vlastnej moci skrz krízu. Takže nehovorím, že Pluto vstúpi do vodnára a okamžite bude všetko úžasné. Ale je to proces. Zároveň vodnár je aj znamením toho technologického procesu, preto to bude obdobie zase toho procesu aj čo sa týka vedy, techniky, robotiky, umelej inteligencie. To asi všetci vieme, ako rýchlo smeruje vedecký pokrok dopredu. V tomto období by som povedala, že sa tak rýchlo nezastaví a hlavne čo sa týka tej umelej inteligencie a robotiky môže ísť dosť dopredu a zároveň aj čo sa týka energetiky, čo sa týka využívania rôznych zdrojov a nachádzania a pracovania na iných zdrojoch na to, aby práve ten vedecký pokrok mohol pokračovať. Takže tak asi v takej skratke trošku o tom, čo to môže priniesť, s tým, že väčšinou, keď planéta vstúpi do znamenia, tak to môže byť najprv práve trošku náročnejšie, kým sa to ustáli, kým sa tam tá planéta trošku zvykne. Ale tento rok to máme len na polke stupňa, preto by som povedala, že je to len taká ochutnávka toho Pluta vo vodnárovi a že sa to intenzívnejšie rozbehne budúci rok. Každopádne je určite zaujímavé to teraz už trošku sledovať. Tak pomaly prejdem na osobnejšie výklady pre jednotlivé znamenia. Bolo by lepšie, keby ste si pozreli, vypočuli predpoveď pre váš ascendent. To, v akom znamení máte ascendent, môžete zistiť v kalkulačke, ktorá je pod videom. Ak neviete, o koľkej ste sa narodili, tak sa spýtajte mami alebo
porodnice alebo matriky, tam, kde ste sa narodili. Ak to skutočne neviete, tak si môžete vypočuť aj predpoveď pre vaše slnečné znamenie. Akurát to môže byť skôr o takej správe pre to znamenie, o takom celkovom prerode toho znamenia, ale presnejšia tá predpoveď pre ten váš život je tá na základe ascendentu. Ako som hovorila, planet je veľa. Pluto nie je jediná planéta, ktorá na nás vplýva. Preto aj keď nám prináša do života možno zrovna nejakú krízu, tak sú tam aj iné planéty, ktoré nám prinášajú aj radosť. Takže ak vám bude pripadať tá predpoveď príliš negatívna, tak sa toho nedeste, pretože to je len čiastočná predpoveď. Len časť toho, čo budete v tých najbližších rokoch zažívať. Tento rok vstúpi Pluto do vodnára len na necelé 3 mesiace. Len tak po 0,5 stupňa. Takže to bude len taká ochutnávka. Po tom, čo si vypočujete túto predpoveď, by bolo možno fajn si trošku všímať, čo sa deje tie najbližšie 3 mesiace, aby ste mohli mať zhruba tak predstavu, čo by sa mohlo diať potom ďalej. Prípadne si na základe toho trošku upraviť život tak, aby ste boli pripravení na prípadný prerod oblasti života, ktorú Pluto zasiahne. To záleží na vás a viete vy sami najlepšie, ako váš život momentálne vyzerá a ako by ste sa mohli na prípadnú zmenu pripraviť tak, aby táto zmena bola čo najpríjemnejšia alebo čo najbezproblémovejšia. To viete vy sami a vy sami viete, ako vyzerá váš život, takže každý človek má vlastne neopakovateľný horoskop a záleží aj na tom, ako vyzerá presnejšie ten dom, ktorým prechádza Pluto, ako vyzerá vaše Pluto a tak celkovo. Ak by ste sa na to chceli pozrieť tak nejak osobnejšie na tento svoj tranzit so mňou, tak sa tiež môžete pozrieť dole pod video a môžeme sa na tom dohodnúť, že sa na to pozrieme spolu, ako vyzerá tento váš tranzit práve pre vás. A predtým, než sa teda pustím do tých výkladov, tak vám zaželám krásny deň, týždeň, tranzit Pluta. A ak sa vám toto video páči, tak ho lajkujte, komentujte, ak by vás niečo zaujímalo z astrológie, tak mi to napíšte dole do komentára a môžem o tom urobiť možno aj nejaké to video. A tento kanál odoberajte. Plánujem sa teda pozrieť ďalej na to Pluto, na ďalšie znamenia a celkovo na také astrologické udalosti, ktoré nastanú. Aký bude tranzit Pluta znamením vodnára pre ľudí s ascendentom v Baranovi? Pluto bude prechádzať vašim 11. domom. 11. dom vládne priateľstvám a životným plánom a pohľadu na budúcnosť. Tieto oblasti vášho života sa zmenia. Stretnete sa v nich práve s takými plutónskymi témami,
ako je moc napríklad. To bude jedna z tém, ktoré budete musieť vyriešiť vo vašich priateľstvách. Prinúti vás to zamyslieť sa nad tým, kto má vlastne možno nad vami moc. Možno zrazu zistíte, že sú niektoré z vašich priateľstiev toxické a príliš vás dotyčný alebo dotyčná využívajú, prípadne sa im inak až príliš podriadujete. Zároveň celkovo budete svoje kamarátstva prežívať intenzívnejšie. A ono to môže byť v niečom aj pozitívne. Prežívať takéto vzťahy s ľuďmi intenzívnejšie do väčšej hĺbky, pretože to môže pomôcť v tom, že sa budete vedieť jeden druhému viac otvoriť, rozprávať sa o dôležitejších témach, o hlbších témach. Prinesie to do takýchto rozhovorov väčšie zameranie na témy, ako je vlastná psychika, alebo vlastná minulosť, prípadne veci, na ktoré nie ste úplne hrdí vo vašom živote. Ono väčšinou to najintenzívnejšie príde na začiatku. Teraz, ako som hovorila predtým vo videu, bude Pluto vo vodnárovi len necelé 3 mesiace. Takže to bude len taká ochutnávka. Ale potom od toho roku 2024 to môže byť práve celkom dosť intenzívne obdobie, ale toto intenzívne obdobie nebude trvať celých 20 rokov rovnako intenzívne. Ono si časom na tú energiu trošku zvyknete a naučíte sa s ňou pracovať. Zároveň vám to môže priniesť do života veľa plutónskych ľudí, napríklad veľa škorpiónov, alebo ľudí, ktorí síce sa nenarodili v znamení škorpióna, ale majú Pluto v svojom horoskope nejakým spôsobom zvýraznené, prípadne znamení škorpióna nejak zvýraznené. Ďalej tu máme tému budúcnosti a cieľov. Tento tranzit prinesie do vášho života zmenu pohľadu na tieto témy. A zmenu celkovo vašich plánov. Je dosť možné, že by ste takúto zmenu vôbec neočakávali a zároveň je dosť možné, že z nej ani nebudete na začiatku nadšení, pretože z nej budete mať strach, lebo bude intenzívna. Ale ono tie vaše ciele, tie vaše plány, ten váš pohľad na budúcnosť sa zmenia pretože sa zmeniť majú a potom, čo si na túto zmenu práve zvyknete, tak uvidíte, že vám táto zmena pomôže mať väčšiu moc nad vlastným životom. A môže to teda priniesť aj veľkú vášeň až posadnutosť tie všetky zmeny zvládnuť a byť v tej novovznikajúcej budúcnosti ten najlepší a byť takým tým pánom vlastného života.
No. Ale to, že sa váš pohľad na budúcnosť a vaše ciele zmenia, neznamená, že úplne zanikne všetko z minulosti. To, čo do vášho života má patriť, to tam bude naďalej patriť. A preto sa ani tohto tranzitu nemusíte nejak báť. Ono to síce vaše ciele, váš pohľad na vlastnú budúcnosť zmení, ale prinesie to inú časť vašej osobnosti viac na svetlo. Pretože to, akým smerom to vlastne to Pluto zmení, bude smer, ktorý vo vás už nejakým spôsobom existuje. Akurát ten smer možno zrovna trošku ako nejaký ten čas spal vo vás a výraznejšie sa prejavovali iné časti vašej osobnosti a teraz sa zobudí a všetko zvládnete. Možno to nebude okamžite, možno vás to bude desiť, ale ono, Pluto je v nejakom tom zmysle o takom boji o moc. Boji. A hlavne to Pluto vo Vodnárovi je o takom boji za vlastnú slobodu, za vlastnú individualitu, autenticitu. A preto vám vlastne tento tranzit môže priniesť veľmi pekné veci do života. A s tým ascendentom v Baranovi, ono Barán tvorí na Vodnára sextil. Takže to v zásade je pre vás pozitívnejší aspekt, než keby tam ten sextil nebol. A môže vám to práve priniesť veľmi veľa pocitu slobody a pocitu, že si tvoríte budúcnosť takú, ako ju chcete mať. Takže vlastne krásny tranzit. Vlastne vám v ňom bude v konečnom dôsledku veľmi dobré. Aký bude tranzit Pluta znamením Vodnára pre tých z vás, ktorí máte ascendent v Bíkovi? Pluto poputuje cez váš 10. dom. 10. dom je o vašej kariére, o vašom pracovnom smerovaní. Je to veľmi taký otvorený verejný dom vo vašom živote. A tento dom prejde transformáciou. A môže sa to prejaviť hlavne zo začiatku, pretože tranzity sa najintenzívnejšie prejavujú na svojom začiatku. To znamená, teraz tento rok, tie necelé 3 mesiace, to bude taká ochutnávka a potom sa to rozbehne budúci rok. Môže sa to prejaviť problémami s témou moci v práci. Či už so šéfom, prípadne s kolegami. Môže sa to prejaviť s pocitom, že by ste vlastne chceli zažívať v práci viac slobody, viac voľnosti, že by ste chceli, aby vám ostatní dôverovali, že viete, čo robíte.
A zároveň vám Pluto prinesie aj pocit strachu z toho byť skutočne úspešný, pretože vám to ten úspech môže priniesť. A Pluto je o strachu, ale je aj o úspechu. Pluto je o moci aj o bezmoci. A s týmito témami sa budete učiť žiť v pracovnej oblasti. V konečnom dôsledku vám Pluto môže priniesť nesmierne úspešnú kariéru. Akurát na jej začiatku môže byť kríza. Môže byť strach z toho, že tá úspešná kariéra nikdy nepríde. Môžu vás napríklad vyhodiť z práce a môžete mať pocit, že už v živote si žiadnu prácu nenájdete. Samozrejme nehovorím, že každého človeka s ascendentom v Bíkovi vyhodia z práce, alebo že zrovna vás vyhodia z práce. Možno odtiaľ sami odídete a rozhodnete sa robiť niečo úplne iné. To je práve dosť pravdepodobné s týmto tranzitom, že svoju kariéru, svoj nejaký ten smer úplne zmeníte. Možno ste študovali jednu vec a rozhodnete sa, že vám vlastne už vôbec nedáva zmysel a že už v tom obore vôbec nechcete pracovať. A rozhodnete sa pracovať v niečom úplne inom a tam si budete hľadať tú svoju slobodu, tú svoju moc a aj tú svoju vášeň pre to, čo robíte. Ono, Pluto je aj práve o vášni, o hlbokom prežívaní života. A tento tranzit vám pomôže dostať sa v pracovnej oblasti tam, kde chcete byť. Pomôže vám byť tým, kým chcete byť. Akurát to je proces. Nebude to tak, že Pluto vstúpi do vodnára, zobudíte sa a okamžite budete tam, kde chcete byť. Ale pomôže vám na tejto ceste. Ukáže vám cestu, aj keď to možno nebude úplne najjednoduchšia cesta, akú si len viete predstaviť, ale bude to cesta, ktorú zvládnete. Bude to cesta, ktorá vás v mnohom posilní, v ktorej sa veľa vecí naučíte a potom už nebudete mať ani ten strach z toho úspechu a zvyknete si naň, pretože budete veľmi dobre vedieť, že ste si ho zaslúžili. Zároveň vám teda tento tranzit môže celkovo priniesť do pracovného života aj plutónskych ľudí, teda škorpiónov alebo ľudí, ktorí majú inak zdôraznené znamenie škorpióna v svojom horoskope. A také intenzívnejšie prežívanie toho pracovného života. Každopádne sa tohto tranzitu určite nemusíte báť, pretože ono ten začiatok toho tranzitu nejak zvládnete a potom aj ten všetken strach z toho skutočne uspieť prekonáte. Akurát si to asi tým strachom snažte neblokovať, pretože občas si ľudia môžu blokovať vlastný úspech
tým, že sa ho boja. Čo je práve akože s Plutom v celku normálne, ale môže to byť celkom škoda. Preto ak budete cítiť, že sa bojíte niečoho, čo si zaslúžite, snažte sa vedome uvoľniť a vedome si to dovoliť a prijať do svojho života. Aký bude tranzit Pluta znamením vodnára pre tých z vás za ascendentom v blížencoch? Pluto poputuje vašim 9. domom. 9. dom je o životnej filozofii, o pohľadu na náboženstvo, na Boha, vieru. Je to dom vyššieho štúdia, cestovania, ďalekých krajín. A toto sú oblasti, ktoré sa v najbližších rokoch pre vás premenia. Blíženci tvoria na vodnára trigón. To znamená, že tento tranzit bude pre vás pomerne príjemný na to, že sa jedná o Pluto a môže priniesť veľa pozitívneho aj do vášho života. V najbližších rokoch, teda s tým, že tento rok, ako som hovorila, bude Pluto vo vodnárovi len necelé 3 mesiace. Od roku 2024 to naplno začne. A tento rok to bude skôr len taká ochutnávka. S týmto tranzitom sa zmení vaša životná filozofia. Zmení sa celkovo váš pohľad na fungovanie sveta, na fungovanie ľudskej spoločnosti, na funkciu viery, náboženstva, spirituality vo vašom živote. Či už smerom dovnútra nejakého náboženstva, alebo von, alebo zmeny náboženstva, prípadne kľudne aj bez nejakej zásadnej zmeny toho daného náboženstva alebo daného smeru, môže táto zmena nastať vo vašom pohľade na vaše vnímanie či už Boha alebo celkovo spirituality. A táto oblasť bude pre vás počas tohto tranzitu veľmi dôležitá. Ono, Pluto prináša aj potrebu vášne, potrebu pohľadu do hĺbky danej témy. Bude to téma, ktorú budete potrebovať pre seba vyriešiť, preskúmať a mať o nej nejaký ten jasný názor. A môže sa to jednať celkovo o životnú filozofiu. Nemusí to byť čiste ako náboženská filozofia, ale celkovo váš pohľad na svet. Ďalšou témou je štúdium. Ak zrovna študujete vysokú školu, tak je možné, že ju buď zmeníte, alebo že sa rozhodnete pre niečo, čo je pre vás nesmierne dôležité študovať. A je pre vás nesmierne dôležité to štúdium zvládnuť. To sa môže stať aj v prípade, že už neštudujete, ale rozhodnete sa aj vo vyššom veku znova začať študovať, pretože je to pre vás veľmi dôležité.
veľmi dôležité a zároveň teda to môže byť aj dosť náročné pre vás. Či už študujete, alebo sa rozhodnete neskôr začať znova študovať. A nemusí sa jednať len o vysokoškolské štúdium. Môže sa jednať aj o štúdium niečoho, čo sa na vysokej škole neučí, napríklad astrológia, alebo mm, možno sa rozhodnete do hĺbky študovať varenie a bude to pre vás veľká vášeň a rozhodnete sa skutočne pochopiť, ako spolu jednotlivé korenia fungujú a jednotlivé ingrediencie. No, ďalej tu máme cestovanie a ďaleké krajiny. Ono aj toto môže byť téma, ktorá sa vo vašom živote premení. A môže to teda priniesť aj trošku strach z cestovania, prípadne zo zahraničia. Ale strach, ktorý sa dá prekonať. A počas cestovania v tomto období môže pre vás prísť nejaká veľká zmena. Môžete počas cestovania zažiť transformáciu samých seba, prípadne vášho celého pohľadu na svet. Práve cestovanie alebo kľudne aj cudzinci môžu byť pre vás počas tohto tranzitu spúšťačom zmien vo vašom živote a spúšťačom aj nachádzania samých seba. Pretože ono, Pluto vo Vodnárovi je aj o nachádzaní moci vo vlastnej individualite, vo vlastnej originalite, o nachádzaní moci v tom byť samým sebou. A to sa môže prejaviť práve aj celkovo v tej životnej filozofii, v tom štúdiu, kedy sa rozhodnete, že sa chcete skutočne naučiť niečo, po čom veľmi túžite a že to zvládnete, aj keď to bude náročné. Toto môže byť vlastne veľmi pekný tranzit pre vás, počas ktorého sa pripravíte na to mať vlastnú takú myšlienkovú slobodu a mať moc nad vlastným názorom a nad vlastným intelektom. A byť vzdelaný a informovaný v tom, v čom chcete byť vzdelaný a informovaný. Aký bude tranzit Pluta znamením vodnára pre tých z vás s ascendentom v Rakovi? Vám bude Pluto prechádzať vašim 8. domom. 8. dom je domom spoločných financií, dedičstva. V tradičnej astrológii je to dom smrti a je to aj dom do nejakej tej miery života, hlbokého
intenzívneho prežívania života a intimity. Pluto bude vo Vodnárovi tento rok len na 3 mesiace, ako som hovorila predtým vo videu, a poriadne sa do Vodnára rozbehne až budúci rok. Ale tranzit Pluta býva väčšinou najsilnejší na jeho začiatku. Tento rok to bude skôr len taká ochutnávka, ak vôbec bude. Ak sa to vôbec naplno vedome vo vašom živote prejaví. Každopádne to môžete tie 3 mesiace trošku sledovať. 8. dom je trošku náročnejší dom, ale ono sa to nemusí prejaviť vo všetkých tých oblastiach, o ktorých budem za chvíľu rozprávať. Je to energia, ktorá sa môže v niektorej oblasti prejaviť len do nejakej tej miery a naplno sa prejaviť v inej oblasti, ktorej vládne 8. dom. Takže ako by sa to prejavilo, toto Pluto? Na jednej strane je to dom spoločných financií a celkovo zdieľania hodnôt s inými ľuďmi. A Pluto je o moci, Pluto je aj o dôvere. Preto môže byť náročnejšie pre vás práve tak nejak hospodáriť so spoločnými financiami, do ktorých sa teda počítajú napríklad aj dane. Môže to byť oblasť, ktorá bude vo vašom živote náročnejšia, ale zároveň to vyzerá ako obdobie, v ktorom sa môžete o týchto témach veľmi veľa naučiť. Napríklad sa môžete veľmi veľa naučiť o investovaní. A o získavaní peňazí takýmto spôsobom. Neočakávajte úplne, že vám to pôjde okamžite. Môže to najprv prejsť nejakou tou krízou, ale z tých kríz, ktoré Pluto prináša, sa dá veľmi veľa naučiť. A vzhľadom k tomu, že tento tranzit je veľmi dlhý, tak sa môžete aj na svojich chybách naučiť veľmi veľa o tom, ako sa dajú aj takýmito spôsobmi získavať peniaze a hlavne na začiatku tohto tranzitu to vyzerá ako náročnejšie obdobie na financie, ktoré sú spoločné. Napríklad, ak vlastníte firmu a vlastníte ju s niekým iným, je to obdobie, v ktorom je pravdepodobnejšie, že príde k nejakému tomu konfliktu. Čo sa týka toho, kto koľko investuje, kto tomu koľko venuje svojho času, priestoru, financií. To sa teda môže týkať aj iných ľudí, s ktorými spoločne hospodárite. Je to aj dom, ako som hovorila, hlbokého prežívania života a intimity. A zároveň je to aj dom toho, čo vnímame ako tabu. A aj dom strachu a celkovo kríz. Je to vlastne veľmi taký hlboký psychologický dom, v ktorom je ale Pluto v podstate doma. Preto
to v konečnom dôsledku môže byť tranzit, ktorý vám toho do života aj veľa dá. Akorát to nebude úplne najjednoduchší, najpríjemnejší tranzit. Bude to obdobie, v ktorom sa budete vysporiadavať s vlastným strachom, s vlastnými fóbiami. Ak máte napríklad nejakú vyslovene, že fóbiu, tak je to veľmi vhodné obdobie na to, aby ste s ňou pracovali, aby ste sa jej zbavili. Určite teda nie je tak, že Pluto vstúpi do vodnára a okamžite sa jej zbavíte. Ale bude to obdobie, v ktorom sa naučíte, ako nad ňou získať moc. Je to aj dom intimity a hlbokých vzťahov, hlbokého prežívania sexuality. A to súvisí aj práve s tou dôverou iným ľuďom, čo je ďalšia z tém, ktoré môžu byť trošku náročnejšie pre vás v tomto období. Celkovo sú to oblasti, ktoré vo vašom živote prejdú veľkou transformáciou. A v konečnom dôsledku vám to môže veľmi veľa pozitívneho, pekného priniesť, pretože budete vedieť, ako to vlastne sami máte s dôverou iným ľuďom. Ale predtým, než tomu budete skutočne rozumieť, tam môže prísť nejaká tá kríza. Zároveň je to teda tradične, ako som hovorila, aj ten dom smrti. To samozrejme neznamená, že zomriete, alebo že vám niekto nevyhnutne zomrie, aj keď ono ten tranzit trvá 20 rokov, takže to je dosť dlhé obdobie. Skôr by som to videla ako obdobie vyrovnávania sa s existenciou smrti. Ako obdobie, v ktorom sa môže celkovo váš pohľad na smrť zmeniť, transformovať. A ono, 8. dom a Pluto sebe tak nejak patria. A vy s ascendentom v Rakovi 8. domu vlastne rozumiete, pretože Rák je rovnako ako Škorpión vodné znamenie. Rák rovnako ako Škorpión a vlastne aj ryby chápe, o čom je pohľad dovnútra svojej psychiky, o čom je práve to hlboké, intenzívne, citlivé prežívanie života. A práve táto citlivosť, ktorú v sebe tak či tak máte, s vašim ascendentom v Rakovi, prejde ešte väčšou skúškou. Prejde skúškou dôvery iným ľuďom, prejde skúškami ohľadne vašich strachov a v konečnom dôsledku vám pomôže vedieť, čo si o takýchto témach skutočne myslíte a mať väčšiu moc nad vlastným prežívaním. Či už, ako som hovorila, tých financií a ich zdieľania, pretože ono sa to tak na prvý pohľad úplne nezdá, ale rák je znamenie, ktoré je veľmi spojené s financiami a zároveň
Zároveň vám pomôže tento tranzit mať moc aj nad vlastným prežívaním intimity a dôvery iným ľuďom. Je to pre vás veľmi hlboký psychologický tranzit, ktorý ale trvá 20 rokov. Takže to neznamená, že najbližších 20 rokov bude jedna kríza za druhou. Je to energia, na ktorú si zvyknete, ktorá bude vašim životom prúdiť a budete čím ďalej, tým viac a viac zisťovať, čo si skutočne myslíte o týchto témach. A o tých 20 rokov si ich budete môcť tak ako odfajknúť a vedieť, že viete, čo si o nich myslíte a viete, kde je vaša moc a viete, že ste sa pred 20 rokmi veľa vecí báli, ale už sa ich nebojíte. Pre vás to vidím ako taký tranzit prekonávania strachu. Ako sa tranzit Pluta znamením vodnára prejaví pre tých z vás, ktorí máte ascendent v Levovi? Pre vás to bude dôležitý tranzit. Vám vstúpi Pluto do 7. domu. A 7. dom je v astrológii domom vážnych vzťahov. A s Plutom sa celá táto oblasť vášho života zmení, pretransformuje a na jednej strane zvážne, na druhej strane to môže byť veľmi krásny tranzit pre vás. Dosť záleží na tom, kde máte napríklad Venušu, kde máte Lunu, Slnko, Mars. Ale Pluto vo vzťahoch reprezentuje hlboké prežívanie. A zároveň do nejakej tej miery teda aj krízu. Celkovo vzťahy pre vás budú oblasťou, ktorá nebude vôbec povrchná. Bude to oblasť, v ktorej budete potrebovať ísť do veľkej hĺbky, do veľkej intimity. Ideálne s jedným človekom. Záleží na tom, ako vaše vzťahy vyzerajú v tejto chvíli. Ak ste vo veľmi vážnom vzťahu už teraz, tento tranzit sa môže prejaviť krízou, ktorú môžete a nemusíte prekonať. Záleží, ako veľmi je váš vzťah pevný. Každopádne túto krízu, ak ten váš vzťah dostatočne pevný je, samozrejme prekonáte. A naopak celý váš vzťah ešte viac posilní. Ak je váš vzťah povrchný, tak je dosť možné, že túto krízu neprekonáte a naopak v svojom živote uvoľníte miesto pre niekoho, s kým si budete môcť vybudovať vzťah, ktorý vôbec povrchný nebude. Pretože plutónske vzťahy skutočne povrchné nie sú. Ak ste single, tak do vášho života práve budú prichádzať ľudia alebo jeden človek, s ktorým
si budete môcť vybudovať vzťah, ktorý vôbec povrchný nebude, ktorý bude o veľmi hlbokom spoločnom prežívaní, o veľkom porozumení a intimite. Problematickejšie to môže byť, ak Pluto vo vlastnom horoskope úplne pekne nastavené nemáte. Ono celkovo veľmi záleží na tom, ako vyzerá to vaše Pluto a ako vyzerá celkovo váš 7. dom. Ako máte inak veľmi pekný, tak môže byť tento tranzit krásny. Ak máte sami o sebe 7. dom náročný, tak tento tranzit môže priniesť viac kríz a ono plutónske vzťahy môžu byť nádherné, ale zároveň to môžu byť aj vzťahy plné žiarlivosti a celkovo to môže byť veľmi také ako nezdravé vzťahy, veľmi toxické. Takže to v tejto oblasti môžete tiež zažívať. Záleží na vašom individuálnom horoskope. Ono sa to takto vlastne dosť ťažko predpovedá pre všetkých ľudí s ascendentom v levovi, pretože sa budú diať veci ohľadne vášho 7. domu, ale to, aké veci sa budú diať, záleží na tom, ako vy máte postavené vzťahy vo vlastnom živote. Každopádne Pluto je aj o moci. A je to aj o moci nad vlastným životom. A ešte spolu s tým vodnárom to je energia o moci nad vlastným autentickým životom, takým, aký ho chcete prežívať. Je to energia o moci nad vlastnou slobodou. Preto práve tento tranzit prináša moc nad vašim vlastným individuálnym prežívaním slobody vo vzťahoch. A vaša sloboda vo vzťahoch môže byť práve o tom, že ste vo veľmi vážnom vzťahu s niekým, s kým môžete byť sami sebou naplno. Do vášho života budú prichádzať ľudia s výraznejším Plutom alebo s výraznejším znamením Škorpiona, hlavne teda do vášho života týkajúceho sa vzťahov. A v konečnom dôsledku to môže byť krásny tranzit, ktorý úplne zmení váš pohľad na vzťahy, váš pohľad na vás samotných. Ale zároveň to môže občas najprv trošku bolieť, kým sa dostanete do tej pozície, akej chcete vo vzťahoch byť. Kým si to trošku ako utriedite a kým si na to vlastne zvyknete. Na to, že vzťahy vo vašom živote teraz budú vyzerať takto. Každopádne, ak príde nejaká kríza, tak ju určite prekonať môžete, ak je pre vás dostatočne dôležité ju prekonať. A tento tranzit, ak už partnera máte, vás môže úžasne zblížiť. A môže byť pre vás veľmi pekný. Akurát si samozrejme dávajte pozor na to, aby ste v tej celej intenzite, v akej budete vzťahy prežívať, nestratili samých seba.
aký bude tranzit Pluta znamením vodnára pre tých z vás s ascendentom v Panie? Pluto bude prechádzať vašim 6. domom. 6. dom je domom každodenného života, rutiny, každodennej práce, zdravia a spoločne s 1. domom aj celkovo fyzického tela. Pluto je planéta transformácie, moci, intenzity. A táto energia ovplyvní váš každodenný život. Bude to obdobie, ktoré bude hlavne zo začiatku niečo náročnejšie v tejto oblasti. Tento rok bude Pluto vo Vodnárovi len tak zo 3 mesiace. Dátumy nájdete dole pod videom a poriadne sa rozbehne znamením Vodnára budúci rok. Preto sa táto energia poriadne prejaví až ten budúci rok. Tento rok môžete určite sledovať takú ochutnávku toho, čo sa bude diať. A možno sa na to tak ako vedomé pripraviť. Nie len pripraviť sa na to zlé, čo by to mohlo prípadne priniesť, alebo na to náročné, ale aj pripraviť sa na to, aby to náročné, čo to môže priniesť, bolo menej náročné. Celkovo vo vašom každodennom živote budete hľadať tú svoju vlastnú moc nad tým, čo každý deň robíte. Bude to náročné obdobie. Bude to obdobie, v ktorom je dosť možné, že zo začiatku úplne nebudete stíhať. Preto je určite dobré sa vedome zamerať na to, že potrebujete niekedy aj spať, potrebujete mať niekedy aj čas sami na seba, pretože hlavne na začiatku tohto tranzitu je dosť možné, že budete mať pocit, že nič ako čas na seba úplne nemáte a budete pod dosť veľkým stresom kvôli tomu. Každopádne vám tento tranzit pomôže si ten čas na seba nájsť a nájsť si taký spôsob svojho vlastného každodenného života, aký vyhovuje vám. Pomôže vám vyrovnať sa s tým, čo od vás chce okolie a stať si za tým, čo chcete od svojho života vy. Čo sa týka vášho zdravia, tam to môže byť tiež náročnejšie, ale ono Pluto môže práve do tejto oblasti aj vášho zdravia priniesť hlbší pohľad, ktorý môže byť veľmi prínosný aj pre túto oblasť. Napríklad, ak máte nejaké zdravotné problémy, ktoré úplne neviete, z čoho pochádzajú, práve tento hlbší pohľad pomôže tomu, aby ste spolu teda s doktormi zistili, čo vám teda je. A pomôže to pomenovaniu tej diagnózy. A vďaka tomu zmeny, čo sa týka vášho zdravia aj pozitívnym smerom, pretože už budete vedieť, čo teda máte liečiť. Vzhľadom k tomu, že váš 6. dom je vo Vodnárovi, tak je určite dobré pristupovať k vášmu zdraviu aj skrz alternatívnejšiu medicínu a cez celkovo alternatívnejší pohľad, pretože Vodnár je také vlastne dosť alternatívne znamenie.
a zároveň aj čo sa týka tej vašej rutiny a toho každodenného života sa tam prejavuje ten vodnár. Tým pádom vy potrebujete byť vo vašom každodennom živote svojím spôsobom veľmi slobodný a robiť si veci po svojom, pretože ako vy máte ascendent v pane, vy viete, čo máte robiť. Vy ste natoľko zodpovední a na svoje okolie a na samých seba hlavne kritickí ľudia, že viete, že sa sami na seba viete spoľahnúť a že viete, čo robíte. Práve preto môže byť tento tranzit aj pozitívny v tom, že časom aj ostatní pochopia, že viete, čo robíte. Akurát im to môže chvíľu trvať. Každopádne to určite môže byť aj obdobie, ktoré vám prinesie veľa dobrého. Preto ak to tak za začiatku úplne vyzerať nebude, tak sa určite nemusíte báť, že ten všetok stres potrvá celých 20 rokov. Nepotrvá, vy si na tú energiu zvyknete a budete vedieť, ako s ňou pracovať k vlastnému prospechu. Aký bude tranzit Pluta znamením vodnára pre tých z vás s ascendentom vo váhach? Vám bude Pluto prechádzať vašim 5. domom. 5. dom je veľmi pekný a pozitívny. Je to dom tvorivosti, radosti zo života, lásky, detí. Je to veľmi pekná oblasť života a Pluto bude tvoriť na váhy trigón. Aj preto tento tranzit bude pre vás ľahší než pre väčšinu ostatných znamení. Ale je to Pluto, takže to úplne jednoduché nebude. 5. dom je o tvorivosti, o radosti zo života. A Pluto môže do tejto oblasti vášho života zo začiatku priniesť trochu strach z vlastnej schopnosti tvoriť, z vlastnej moci, z toho, či ste skutočne na správnom mieste, ale zároveň tam prinesie aj veľkú túžbu ukázať, že skutočne viete, čo robíte. Preto to môže byť, ak sa venujete nejakému umeniu alebo niečomu takému tvorivému, veľmi úspešný tranzit. Môže vám priniesť aj veľa úspechu, akurát musíte prekonať strach z úspechu. Zároveň je to aj dom lásky, románikov, takých tých vzťahov, ktoré nie sú ešte úplne vážne. Možno tomu, aby boli vážne, ako už smerujú, ale je to takých ešte začiatok. A aj túto oblasť vášho života Pluto transformuje. Budú vám do života prichádzať plutónski ľudia s výrazným Plutom v horoskope, alebo ľudia s výrazným znamením Škorpióna v horoskope. A táto oblasť vášho života nebude taká povrchná, ako by možno na prvý pohľad mohla byť. Nebude o napríklad neustálom striedaní partnerov. Bude skôr o hľadaní väčšej hĺbky
väčšej intimity, väčšej intenzity aj v týchto oblastiach. Piatý dom je aj o deťoch. Ak už deti máte, tak to je tranzit, ktorý vám prinesie boj o moc s vašimi deťmi. Boj o to, kto o nich do akej veľkej miery rozhoduje. Do akej veľkej miery rozhodujú sami o sebe. Koľko slobody im nechávate. Ale bude to dlhý tranzit, takže to bude proces. Nebude to vyriešené zo dňa na deň. Celkovo sa váš vzťah s vašimi deťmi zmení a môže sa zmeniť k lepšiemu. Záleží, aké je Pluto vo vašom horoskope, čo máte inak v tom 5. dome, aké sú vaše deti, aké je Pluto v horoskope vašich detí, ako celkovo vaše horoskopy spolu interagujú, čo vy s týmito energiami robíte. Môže to priniesť medzi vás krízu, ktorá vám ale môže pomôcť k tomu lepšie jeden druhého pochopiť. Ak ešte deti nemáte, tak vám Pluto prinesie transformáciu celkovo do myslenia o deťoch. Do vášho premýšľania o tom, či chcete alebo nechcete mať deti. Je možné, že ak ste teraz rozhodnutí, že ich mať nikdy nechcete, tak vlastne zistíte, že ich chcete mať, alebo ak ste rozhodnutí, že ich chcete mať, tak sa rozhodnete, že ich vlastne nechcete mať. Samozrejme, to nebude zo dňa na deň. Pluto je o procese. Alebo aj ak toto rozhodnutie nebude až takéto radikálne, možno sa rozhodnete, že nechcete mať jedno dieťa, ale 10. Alebo nie 10, ale jedno. Alebo tam prebehne iná zmena, čo sa týka vášho pohľadu na to mať deti. Celkovo to môže byť pre vás v mnohom veľmi pozitívny tranzit. Môže to byť tranzit, ktorý vám prinesie veľa úspechu, čo sa týka tej vašej tvorivosti, veľa úspechu, čo sa týka nachádzania ľudí alebo jedného toho človeka v romantickej oblasti vášho života a aj ten váš vzťah s vašimi deťmi. To môže vo mnohom posilniť a zblížiť. Ak teda s nimi nebudete zbytočne bojovať, pretože ono Pluto je o moci a pre niektorých ľudí môže byť náročné tú moc svojim deťom nad ich vlastným životom dovoliť. Ale celkovo to môže byť v konečnom dôsledku veľmi prospešný tranzit pre váš život. Aký bude tranzit Pluta znamením vodnára pre tých z vás s ascendentom v Škorpiónovi? Vám bude Pluto prechádzať 4. domom. 4. dom je o domove. Je o rodine, o emóciách, o detstve, koreňoch, o predkoch. Je to veľmi citlivý a vnútorný dom.
Štvrtý dom je nesmierne hlboká časť nášho vnútra. A preto je dobré aj sa pozrieť na to, kedy bude Pluto prechádzať vašim imum coeli, ktoré môže byť v vašom štvrtom dome, nemusí. Každopádne, teraz Pluto vstúpi do vášho štvrtého domu. Čo sa týka takej hmotnejšej stránky veci, teda vášho domova, to bude obdobie možného sťahovania, možnej rekonštrukcie vášho domu, pretože štvrtý dom je aj o takomto fyzickom dome, v ktorom bývate. Môže to byť obdobie, v ktorom sa rozhodnete úplne všetko o tom, kde, s kým, ako, prečo a tak ďalej bývate zmeniť. A to nemusí byť okamžite úplne jednoduché. Nie je to obdobie takéhoto sťahovania ako z jedného poschodia na druhé. Aj keď to tak môže byť, ak to pre vás znamená veľkú vec. Každopádne skôr to vidím na také náročnejšie sťahovanie alebo inak náročnejšiu, väčšiu zmenu ohľadne toho, ako bývate. Čo sa týka tej emocionálnejšej stránky, tam môže byť vplyv Pluta zameraný na vaše prežívanie vašej minulosti, vašich traum, toho, čo sa vo vašej minulosti stalo a nie ste s tým ešte zmierení, alebo aj nejakých ako rodinných traum, pretože štvrtý dom je celkovo aj o vašich predkoch. Je to obdobie, v ktorom je určite dobré nájsť si niekoho, kto vám s tým pomôže. Nehovorím, že to bude úplne strašné obdobie, v ktorom skončíte na psychiatrii, to samozrejme ani náhodou, ale ono občas je fajn mať aj nejakého toho terapeuta, psychologa alebo niekoho takého, komu v takomto zmysle veríte na to, nie na to, aby ste neboli úplne na dne, ale na to, aby ste boli šťastní. A tento tranzit bude pre vás o hľadaní toho svojho šťastia, o hľadaní pocitu bezpečia, o hľadaní moci nad vlastnou minulosťou. Bude to o vyrovnávaní sa s tými traumami, čo sa vám v živote stali. A tento rok bude Pluto vo Vodnárovi len tak ako za 3 mesiace, takže to môžete využiť na také sledovanie toho, či sa niečo už zmení. A potom sa to poriadne rozbehne budúci rok. Zo začiatku bývajú tranzity náročnejšie, časom si na tú energiu už zvyknete. Na tú energiu toho Pluta v tejto oblasti vášho života. Samozrejme to nebude 20 rokov, kedy bude prichádzať jedna kríza za druhou, ale keď tento tranzit skončí, tak budete vedieť,
že máte práve tú svoju vlastnú moc nad vlastným životom, nad vlastným až podvedomím, nad vlastným prežívaním strachu a pocitu bezpečia. Celkovo je to veľmi dobré obdobie práve na celkovo prácu na sebe. Tento tranzit môže byť pre vás v mnohom aj veľmi prospešný v konečnom dôsledku. Keď to všetko zvládnete. A samozrejme záleží aj na tom, ako vyzerá váš štvrtý dom, čo ste v živote zažili, pretože samozrejme sú traumy a udalosti, s ktorými sa vyrovnáva ľahšie a zložitejšie. Prípadne na tom, ako vyzerá Pluto vo vašom horoskope. Každopádne vám želám veľa šťastia, aby ste to všetko čo najlepšie a v čo najväčšom kľude zvládli. Aký bude mať tranzit Pluta znamením vodnára vplyv na tých z vás s ascendentom v Strelcovi? Vám bude Pluto prechádzať vašim tretím domom. Tretí dom je domom komunikácie, domom blízkeho okolia, krátkych ciest a susedov, súrodencov. Ako Pluto ovplyvní tieto oblasti vášho života? Čo sa týka komunikácie, to bude obdobie, v ktorom budete hľadať a nachádzať moc vo vlastných slovách a vo vlastnom spôsobe komunikácie. Bude to obdobie, v ktorom sa budete učiť, ako vyjadriť vlastný názor tak, aby vás ostatní ľudia skutočne vnímali. A ak to už viete, tak sa to naučíte ešte lepšie. Aj keď teda na začiatku môže prísť trošku kríza, kedy možno zistíte, že to dostatočne neviete tak, ako by ste chceli a potom sa to teda naučíte ešte lepšie. No. Tento rok bude Pluto vo Vodnárovi len tak zo 3 mesiace, takže to je obdobie na to nejaké sledovanie tejto energie a potom sa poriadne Vodnárom rozbehne budúci rok. A väčšinou je tranzit taký najnáročnejší na jeho začiatku a potom si na tú energiu zvyknete, takže to není o tom, že bude prichádzať najbližších 20 rokov jedna kríza za druhou. Čo sa týka tej komunikácie, tá sa môže v mnohom u vás zmeniť. Budete zisťovať a učiť sa, ako komunikovať tak, aby ste skutočne povedali to, čo povedať chcete. Ako si nastavovať vlastné hranice. Pluto môže byť aj o strachu. A preto môžete najprv prejsť nejakou tou krízou a strachom z toho, že na tie vlastné hranice možno nemáte dostatočné právo, ale samozrejme na ne právo máte. Je to veľmi dobré obdobie aj na to, ak chcete začať s vašimi slovami nejakým spôsobom tvoriť, napríklad ako napísať knihu, alebo takto nejak pretransformovať tú komunikáciu nejakým iným spôsobom vo vašom živote.
Celkovo je to veľmi dobré obdobie aj na učenie sa niečoho nového. Ono, tretí dom je o základnej a strednej škole. Je to o takomto mladom veku. A takému náročnejšiemu štúdiu teda vládne 9. dom, ale tretí dom tiež vládne štúdiu. A tiež, keď tam hlavne je to Pluto, tak vám môže pomôcť naučiť sa niečo, čo sa naučiť chcete, alebo čo sa naučiť potrebujete. Kľudne niečo také ako náročnejšie. Vďaka tomu Plutu sa preto dokážete viac nadchnúť, viac sa do toho tak ako zažrať a pustiť sa do toho a zvládnuť to. Pluto je aj o našom najbližšom okolí, o krátkych cestách. Krátkými cestami sa myslia cesty tak ako do hodiny od miesta bydliska. A preto môže práve to vaše bydlisko zmeniť, tento tranzit. Buď môže zmeniť to, ako vyzerá okolie vášho domu, alebo môže presunúť vás do iného okolia. A s tým súvisejú aj susedia, s ktorými to môže priniesť aj nejaké tie konflikty, ale zároveň aj nejaké to prehlbenie a intenzívnejšie prežívanie vzťahov. Samozrejme, tam veľmi záleží, či bývate niekde na dedine alebo v paneláku, pretože to sa samozrejme nedá úplne porovnávať potom tie susedské vzťahy častokrát. A zároveň to teda ovplyvní aj vzťah s vašimi súrodencami, s ktorými to môže teda priniesť hlavne zo začiatku aj nejaké tie konflikty, ale zároveň to pomôže aj tie konflikty vyriešiť a celkovo zintenzívniť váš vzťah. To, či pozitívnym alebo negatívnym smerom, je pomerne individuálne na základe vašeho vzťahu a vašich individuálnych horoskopov. V konečnom dôsledku to môže byť v mnohom veľmi pozitívny tranzit aj pre vás. Tak ako Pluto je o procese. Nemusí to byť úplne okamžite veľmi pozitívna záležitosť pre vás, ale v konečnom dôsledku to môže ísť veľmi pekným pozitívnym smerom, keď už nájdete tú svoju moc nad týmito oblastiami vášho života. A ono, strelec tvorí s vodnárom sextil, čo je ďalšie plus pre tento váš tranzit. Takže vám to môže v konečnom dôsledku pomôcť nájsť tú cestu, ako narábať so slovami tak, ako chcete, aj ako sa naučiť to, čo chcete, potrebujete a ako sa cítiť dobre vo vlastnom okolí. Ako ovplyvní tranzit Pluta znamením vodnára tých z vás s ascendentom v Kozorožcovi? Vám bude Pluto prechádzať vašim druhým domom. Druhý dom je domom peňazí, hodnôt a vlastnej sebahodnoty. To sú oblasti života, ktoré budú prechádzať vo vašom živote transformáciou. A Pluto bude tento rok prechádzať vodnárom len zo 3 mesiace, potom sa vráti späť do Kozorožca
a potom budúci rok sa už pustí naplno do toho vodnára. Ono, Pluto v druhom dome môže priniesť hlavne z začiatku trošku krízu, čo sa týka práve tých financií a vlastnej sebahodnoty. Pluto je o procese. To neznamená, že najbližších 20 rokov budete mať neustále krízu okolo peňazí. Skôr to znamená to, že sa naučíte, ako tú krízu nemať. Že sa naučíte ako nemať aj krízu, čo sa týka svojej vlastnej hodnoty a celkovo hodnôt. Zo začiatku to teda nejakú tú krízu priniesť môže, ale zároveň vás to naučí, ako si dávať pozor na to, aby ste tých financií mali toľko, koľko potrebujete. Zmení to váš pohľad na zarábanie peňazí. Môže vám to pomôcť dopriať si mať peniaze. Môže to celkovo transformovať váš vzťah k peniazom. Pretože napríklad, ak máte málo peňazí, ale zároveň hovoríte, že peniaze kazia charakter, tak ich ani predsa nemôžete mať veľa, pretože predsa nechcete, aby vám pokazili charakter. Takže takýmto spôsobom to môže celkovo premeniť váš vzťah k peniazom. A nehovorím, že každý človek s ascendentom v Kozorožcovi prejde hlbokou krízou ohľadne peňazí a nebude žiadne mať. Ono záleží na tom, koľko ich máte v tejto chvíli. A ako veľmi si na ne dávate pozor, ale vzhľadom k tomu, že máte ascendent v Kozorožcovi, tak ste zodpovední ľudia a viete, čo aj v tejto oblasti robíte. Preto si skutočne nemyslím, že by táto kríza mala byť až tak hlboká. Každopádne, ako Kozorožcom vám na peniazoch dosť záleží. Takže to bude pre vás pomerne náročná záležitosť, ktorá ale v konečnom dôsledku môže aj celkovo vašej finančnej situácii v mnohom pomôcť. Čo sa týka vlastnej sebahodnoty, tá tiež prejde premenou, pretože prejdete skúškami, ktoré vás naučia tú vlastnú hodnotu vnímať a postaviť sa sami za seba a stať si sami za sebou a vnímať samých seba ako hodnotných. A po tomto tranzite sa budete celkovo sami so sebou cítiť lepšie a budete sa mať radšej, čo môže byť vlastne veľmi pekné. Akurát to nebude okamžite a asi prejdete predtým ešte ako nejakými skúškami, ktoré vás práve naučia postaviť sa sami za seba a mať sa radi, stať si za svojimi vlastnými hranicami a tak no, celkovo mať moc nad hodnotami vo vašom živote. Či už tými finančnými, alebo aj tými abstraktnými, alebo tými vlastnými. Aký bude
tranzit Pluta znamením vodnára pre tých z vás s ascendentom vo vodnárovi. Pre vás bude tento tranzit dôležitejší než pre všetky ostatné ascendenty, pretože prvý dom je vlastne dôležitejší než všetky ostatné domy. Veľmi záleží aj na tom, ako celkovo váš prvý dom vyzerá. Či v ňom máte nejaké planéty. To ovplyvní celý tento tranzit, zároveň ako vyzerá váš celý horoskop, ale tento tranzit bude pre vás v mnohom takým znovuzrodením. Určite je dobré pozrieť sa na to, kde je presne váš ascendent a kedy bude Pluto prechádzať práve cez váš ascendent, pretože predsa len každé znamenie má 30 stupňov a ak je napríklad váš ascendent až na konci vodnára, tak tam sa Pluto dostane až za nejakých 20 rokov. Takže tá plná transformácia prebehne až vtedy, ale už aj teraz to do nejakej tej miery pocítite. Tento tranzit vám prinesie, ako som hovorila, znovu zrodenie a cestu k samým sebe. Prinesie vám hľadanie toho, akými chcete byť. Zmení vašu perspektívu na vás samotných. V mnohom to môže byť veľmi náročný tranzit. Ale v konečnom dôsledku budete radi, že sa stal. Ja som tento tranzit zažila, keď Pluto prechádzalo Strelcom, kde mám ascendent. A môžem vám povedať, že svoj život pred týmto tranzitom a po ňom vidím ako dva úplne iné životy. A možno by som to ešte rozdelila na život pred tranzitom, po tom, čo Pluto vstúpilo do Strelca a po tom, čo prešlo práve cez ten ascendent. A som rada, že sa to stalo. Takže v konečnom dôsledku vám to prinesie veľa dobrého. Akurát to veľa dobrého môže vzniknúť z veľkej zmeny. Možno až z krízy. Tento tranzit môžete vnímať ako takú ďalšiu pubertu. Ako práve takéto hľadanie vlastnej moci nad vlastným životom. Celkovo to je aj vizuálna zmena častokrát. Či už v zmene vášho výzoru, nejakou zmenou aj tam môžete prejsť, alebo čo sa týka zmeny vášho obliekania, tento tranzit bude mať vplyv aj na váš 7. dom a na vaše vzťahy, kde to tiež samozrejme vaše vzťahy ovplyvní, pretože keď sa zmeníte vy, tak sa zmenia aj ľudia, s ktorými ste vo vzťahu. A tam samozrejme záleží na tom, či už v nejakom tom vzťahu ste, alebo nie ste. A či vás dotyčný človek príjme takých, akými ste, alebo nepríjme. Pretože ono,
Tento tranzit nie je o nejakej umelej zmene, ktorá nastane a ktorá s vami vlastne nemá nič spoločné. Tento tranzit vychádza z vášho hlbokého vnútra. A to, kým budete po tomto tranzite, ste rovnako do rovnakej hĺbky vy, ako to, kým ste teraz v tejto chvíli. Určite sa nemusíte tohto tranzitu báť. Uvidíte, že vám pomôže naučiť sa viac sa sami za seba postaviť a vzhľadom k tomu, že je tento tranzit vo Vodnárovi, kde je aj teda ten váš ascendent, tak to je aj tranzit o hľadaní si vlastnej slobody, vlastnej nezávislosti, toho vlastného životného štýlu podľa vlastných predstav. V mnohom to môže byť veľmi pozitívne obdobie pre váš život. A nemusíte sa bať toho, že to bude jedna kríza za druhou najbližších 20 rokov. Nejakými tými krízami prejdete, nebude to vždy jednoduché. Našťastie existujú aj iné planéty. Pluto nie je jediná planéta, dokonca pre niektorých už Pluto ani nie je planéta. Ale aj iné planéty vám budú do života prinášať rôzne energie. Nebude to len o tomto Plute. V konečnom dôsledku to môže byť veľmi pekné obdobie, veľmi prínosné. Aký bude tranzit Pluta znamením Vodnára pre tých z vás s ascendentom v rybách? Vám bude Pluto prechádzať vašim 12. domom. 12. dom je domom všetkého, čo je skryté. Je to dom nášho nevedomia, našich tajomstiev, priestorov, ktoré sú nejakým spôsobom skryté pred väčšinou spoločnosti a nášho vnútra, toho, čo v sebe potlačujeme. Pluto bude prechádzať znamením Vodnára tento mesiac, asi tak tie 3 mesiace, to je fajn obdobie na to sledovať zmenu energie a potom sa poriadne rozbehne budúci rok znamením Vodnára. Vy 12. dom poznáte, pretože máte ascendent práve v rybách a ryby sú s 12. domom prepojené. A tento tranzit vám ukáže mnohé z toho, čo v ňom máte. Záleží na tom, ako ten váš 12. dom vyzerá, či tam máte nejaké planéty, ako vyzerá vaše Pluto. Ale bude to tranzit, ktorý vám ukáže to, čo je vo vašom živote skryté a pomôže vám mnohé dokončiť. Pomôže vám dokončiť zmierovanie sa s tým, čo vo vašom živote nechcete. Pomôže vám lepšie porozumieť svojmu vlastnému vnútru. Pomôže vám vyrovnať sa a naplniť svoju karmu, pochopiť svoj tieň a nejaké tie aj negatívnejšie vaše vlastnosti, ktoré by ste najradšej odignorovali. Aj tie vám ukáže a pomôže vám sa s nimi zmieriť. Pluto je planétou transformácie a moci, intenzity.
Ono, Pluto častokrát prináša krízy, akurát krízy v tom 12. dome bývajú častokrát menej na prvý pohľad viditeľné, než krízy v ostatných viditeľnejších domoch. Určite je to veľmi vhodné obdobie na to zamerať sa na vlastné psychické prežívanie, na vlastné psychické zdravie. A to aj ak je vaše psychické zdravie úplne bezchybné, tak je fajn sa nad ním trošku zamyslieť. Je to veľmi dobré obdobie na dokončovanie toho, čo potrebujete dokončiť. V oblastiach, ktoré potrebujete dokončiť. A môže to byť napríklad veľmi dobré obdobie na štúdium psychológie. Ak vás zaujíma psychológia, tak to bude obdobie, v ktorom budete schopní preniknúť do väčšej hĺbky. Aj v takýchto oblastiach, prípadne ak vás zaujíma astrológia, spiritualita, alebo mágia, alebo takéto záležitosti, to bude obdobie, v ktorom dokážete preniknúť do väčšej hĺbky a intenzity a nájsť tú vlastnú moc nad týmito oblastiami. Celkovo to bude pekné obdobie na dokončovanie predtým, než o tých 20 rokov vstúpi Pluto do vášho prvého domu a než Pluto vstúpi do znamenia rýb. A to bude taká transformácia vášho vonkajšieho života. Vášho viditeľného života. Toto je skôr o transformácii toho menej viditeľného, ktoré vlastne aj napriek tomu stále naplno existuje.